Dukla Michalovce mala tentoraz za súpera silný Liptovský Mikuláš. Pre zdravotné problémy chýbalo domácemu mužstvu niekoľko hráčov. Po necelých 10 minútach zápasu Števuliak poslal hostí do vedenia, keď obstrelil brankára Okoličányho. V 13. minúte Banovský korčuľoval cez celé klzisko. Urobil si aj jedného z hostujúcich hráčov a počas presilovky vyrovnal. Na konci prvej časti po obrovských hrúbkach v obrane Cibuľa zabezpečil Liptákom tesný náskok. Na začiatku druhej tretiny po Banovského prihrávke spoza brány Klouda vyrovnal na 2-2. V polovici stretnutia Kadlubiak po Lacovej asistencii vsietil tretí gól hostí. V závere druhej tretiny boli Zemplínčania znova nedôslední pri bránení. Využil to Cibuľa 2-4. Na konci duelu ešte Marcinko a Jabrocký zvýraznili vedenie Stredoslovákov. Michalovčanom sa vypomstila hlavne slabá hra v útoku. Pikali však aj za nevyužité šance. Dukla Michalovce prehrala s Liptovským Mikulášom 2-6. Po zápase v Senici mužstvo od Laborca nastúpi proti silnému Bardejovu. Stretnutie je na programe v stredu 28. októbra o 17. hodine.